Čau, Sprienko. Dneska tak bude part 2, čo hádžeme random veci. Plus bonus, že Mišo. Zase tu je on a ja. Takže ideme na to. No, obral si. Poďme už. Čo? Prvá random vec bude kameň. Nepočkaj. Počkaj, musím sa postaviť zase. Ideme! Nič moc. Aha, tu sa máš. Aha, tam je hroznový cukor stále. Hej. Chyť si to najprv. Hej. Nice. Nice. Auto hodíme, nie. Tu je stále. Tu je stále ten kameň. To už stále nevieme. Ale teraz rukami. Ale to nie je, nechaj to. Tak to už nie. To už nikdy. Jaký? To neviem. To už nič. Im späť. No. Neviem ďalšie schodiť. No. Abrakadabra. Sa to vôbec nič porobilo. Hej, nice. Zoberiem toto. Čau. Čau. Ale to sa jak sme s Ivanom hodil tú veľkú poletu. Hej. To sa nerozbíjali Hej. ako kusov. Tiež náš kamarát Ivan. Že sa nedá balón. Pôjdeš zobrať kamene? Ja to zoberiem. Takýto koláce. Aha. Tak zaseknú to, no nič. No však. Tam je. Kde? Tam je. Mišo. Zober, toto môže byť. Aj kameň, keď možno chceš, alebo dáš to. Nie? Dobre, tak poďme teraz takéto klacky a... Tak. Pardon. No. Au. Tak som robiť, ale tak som... Tam je Miška Ratis. Ja ho tak volám. Ja môžete ako chcete. Ale ja som si vymyslel, že Miška Ratis. Tam je Miška Ratis. Ide odhodiť. No. Čakaj. No. Jaj. No. To nič. Že sa zlomí. Ale škoda, že tu není zase také veľké. Také. Kedysi ešte boli, keď som tieto diely nerobila, alebo party. No akože, že pár jedna, ale také ako včera. Nám to tak spadlo. Nový, takýto menší. Kde? Ty si to už hodil? A tak nič. Dobre. Poďme po kamene dole. Alebo neviem ako. Tu sú všade, vidím takto škanáky. Buď červený, zelený, alebo modrý. Čo?
Kde? Aha, Alebo ešte je tu nové. počkaj, to nie je sklo. Aha, je. A ešte je tu nové. Počkaj. To nič. Ešte je tu nové. Hej? No, zoberiem aj toto. Čo tu je? Malina, neviem. Neviem, tá malina, či čo? Dobre. Som si to tak, kde hodil, neviem. Kebyže sa postavím, to by som to asi si aj... Hoď na betón. Sama čaká. Tam pozri. Myslíš tú brezovu? Hej, tu. Tak ja idem. Dobre, choď. Ale že to bude ťažké. A že nie, že to bude ťažké. Nie, neviem. Dobre. Teraz tak vám poviem, že 9 minút budeme natáčať, takže random veci najprv a potom budú bonusovky, také fľašky, možno zase tie kamene. Aké môžu byť? Míšo, budú aj medzi bonusovkami aj tie kamene? Alebo keď nájdeme, tak aj takéto veľké, ako ide teraz. Míšo zobrať takýto veľký. Potom možno stamať zober. Potom ešte možno stamať zober dajaký. Ty, toto je vážne veľký. Tu sa zase postaví, alebo neviem. Takto. Budem natáčať. A tak. Takže tak. Ja už vám prezradím, že tu je v tejto bráne. No, prečo mi zaostrilo toto? No, tam. Prečo mi ide zaostriť ruku? No, tam kde, tam, jak vidíte. Neviem mi dobre, lebo mne chce zaostriť ruku, neviem prečo. Alebo prst. Tak tam máme spolužiačka aspoň jednu tajnosť. Aspoň jednu tajnosť. No, tu si. Poď. Čakaj, musím tak dať. Opa. Zase na 3 časti ako včera. Si ale príjemný zvuk to malo. Hej. A teraz je to tam pri dverách. No. Teraz tak poďme zobrať nejaké kamene, čo sú tu má. Takže tak. Čo? Čo je? Daj mi. No. Kúkaj na tebe. Čo som našiel? Ale nie, že ty spadneš, ale pozor. Kde? Aha. Jaj. Dobre, choď, ale už rýchlo. Pardon, že takto nechám kameru. Určite musím čistiť takto, lebo bude tu prach, alebo z toho je taká trošku špína od mojich rúk. Tak čo už? Takže. Som si to vôbec nevšimol. Tu má niekde. Tu bolo. Ja aj tam. Tam to je. Mám to. Si to je jaké veľké? Ja, že to je taká gigantická nitka, to je takéto dlhé drevo. Pozrite sa, ľudia. Takéto dlhé drevo. Nemali sme, ale také jedno veľké ešte kedysi, keď som také party nerobil, no tak boli také ešte. Kedysi to na také obrovské. Ale už nie sú. Nejakého zázraku ľudia s tým niečo robia. Čo je celkom vážne dobré, si myslím. Takže tak. No už tam je. Tam je. A tak. Dneska svieti slnko a ešte do kina pôjdeme. Že možno nejaké zábery z kina, ale asi už nie. Bo keďže s telefónom tušíme v kine nemôžeme natáčať. Tak. Aspoň poviem, aké bolo to, niekedy to kino, hej. Ináč, Mišo, môžeš sa natáčať v kine? V kine sa môže natáčať?
Či nie? Nevieš? Rádi. Zistíme to. Pôjdeme do kina potom. Už je 10. minúta, takže iba minútu, no. Hodíš toto a pôjdeme nájsť fľašky. Poď. To je vážne také dlhé. Prepáč, že ti nechcem pomôcť, ale musí byť dobrý záber. Táto ti už pomôžem radšej trocha. Či? Je treba? Pozor, nie, sa poraníš. Dobre, poďme teraz tie fľašky nájsť.